Venušania, v tomto videu sa dozviete, koľko presne zarába Shopal Gala, Shopa Honza na TikTok livestream. Ešte predtým, než vám tu ukážem a poviem celkové sumy, tak vám poviem, ako sa dá zarobiť na TikToku. Pretože na samotnom TikToku nezarobíte nič. TikTok nedáva absolútne žiadne peniaze za zhliadnutie videí. Zarábate iba pomocou TikTok livestreamu. Takže na TikToku si kúpite za reálne peniaze virtuálnu menu TikTok Coins. Za tieto TikTok Coins druhým ľuďom môžete kúpať gifty. A tí ľudia, ktorým posielate tieto gifty, sa im tieto gifty premenia na diamanty a tieto diamanty si môžu premeniť na reálne peniaze. Na TikTok livestreamu môžete poslať rôzne gifty v rôznych cenových kategóriách. Najlacnejší gift tu máme za jeden TikTok coin, čo je napríklad ružička, TikTok, ružička alebo TikTok iba. Alebo tu napríklad máme najznámejší TikTok gift, ktorý je TikTok Universe. TikTok Universe. A ten stojí 34 999 TikTok coinov. Nie, najdrahší, to je nejaká novinka najdrahšia. TikTok Stars za 39 999 coinov. To je nový najdrahší gift. Takže pojete niekomu na TikTok livestream, pošlete mu gift za niekoľko TikTok coinov, on dostane ten gift sa mu premení na diamanty, ďalšia virtuálna mena TikToku. No a potom, keď ten tvorca skončí ten livestream, tak pôjde na profil do balansu a tam sa mu ukážu tie diamanty, koľko peňazí to je. A tie diamanty, tie peniaze si môže presunúť na PayPal, kde už tie skutočné peniaze môže míňať. Môže si ich napríklad poslať na bankový účet alebo tak. To je všetko. Poďme konečne na to, koľko Shopal Gala a Shopa Honza zarobia za týždeň presné sumy. Ešte pred začiatkom, než vám tu budem rozprávať presné sumy a tak ďalej, tak by som chcel povedať, že ja na TikTok livestreamu tiež streamujem, takže presne viem, ako to funguje a presne viem vypočítať, koľko kto zarobí. Takže tieto sumy, čo tu budú, sú skutočné proste. Lebo viem, ako to proste funguje, viem, akú hodnotu majú tie diamanty, viem si to proste prepočítať, takže všetko, čo tu je pravdivé, skutočné. A ešte chcem povedať, že zo všetkých týchto sum si TikTok berie 50%. Ešte než sa vrhnem na tie sumy, tak by som vám tu chcel povedať, ako majú hodnotu diamanty, ktoré potom zmenia na skutočné peniaze. Takže jeden diamant má hodnotu 0,5 centa, čo je 0,12 halierov. Dúfam, že sú to haliery, neviem, nebývam v Česku, nepoužívam koruny. Potom 2 diamanty sú 1 cent, čo je 0,24 korún, 100 diamantov je 50 centov, 200 diamantov 1 euro, 2000 diamantov 10 euro, 20 000 diamantov 100 euro, 100 000 diamantov 500 euro, 200 000 diamantov 1000 euro a tak ďalej a tak ďalej. Takže podľa tohto si môžete vypočítať veľmi ľahko, veľmi rýchlo, kto koľko zarobí. Pretože na TikToku sa ukazujú tie diamanty, takže si to veľmi ľahko, rýchlo viete spočítať. Keď všetko toto viete, tak konečne môžeme ísť na to, koľko zarábajú. Ja som vytvoril takéto úžasné tabuľky. Shopal Gala, Shopa Honza. V týchto tabuľkách je, že deň, diamanty celkovo, zisk celkovo. Deň, pondelok až nedeľa, pretože ja som sa zahral na investigatívneho novinára, alebo čo za to je. A proste som každý deň ich pozoroval, že koľko peňazí zarobia. Preto tu máte aj konkrétne, aký deň, koľko zarobili a koľko zarobili potom na konci týždňa a koľko zarobili spolu. Takže máme tu deň pondelok až nedeľu, diamanty, koľko zarobili tých diamantov za ten určitý deň. Potom tu máme diamanty celkovo, koľko zarobili celkovo tých diamantov, že napríklad v nedeľu, koľko zarobili pondelok až nedeľa celkovo diamanty. Potom zisk, to je, že koľko tie diamanty majú skutočnú hodnotu, čistý zárobok, pretože TikTok si berie 50% a z tejto sumy si už ako keby ten TikTok zobral tých 50%, takže toto je suma, ktorú dostanú, čistú sumu, ktorú môžu minúť. A potom zisk celkovo, zase zisk celkovo za všetky tie dni. Takže sledoval som ich od pondelka, takže pondelok Shopal Gala získala 40 300 diamantov, čo je akože dosť veľa. A z tohto zarobila za jeden deň, za neviem koľko, za 2 hodiny live streamovania, čo tam robila, čo streamovala s Honzom a nič nerobila, komentáre vypnuté všetko, získala 201 eur a 50 centov, čo je 4847 korún a 70 halierov. Dúfam, že to dobre hovorím. Shopa Honza v pondelok získal 37 800 diamantov, čo keď prevedieme na eurá a koruny, je 189 eur alebo 45 047 korún. Takže dokopy za 2 hodiny streamovania, čo
tam robili, čo tu nás streamovala Shopal Gadel, tu streamovala Shopa Honza, tak to boli oproti sebe. Nič tam nerobili, iba ďakujem za ružičky, ďakujem za kaktus. Za 2 hodiny live streamovania získali spolu 390 eur a 50 centov. Wow. 390 eur a 50 centov. Čo v českých korunách je 9376 korún, celá 94. Za 2 hodiny, v jeden deň, Shopal Gadel naposlali ľudia toľko peňazí, chápete? Po všetkých tých kauzách, po všetkom tom, aká je negatívna vlna na ňu, toľko to peňazí zarobí tým, že ľudia jej pošlú toľko do peňazí. Chápete to? Chápete to? Lebo ja nie. Potom sa nemôžete čudovať, že Shopal Gadel tu stále je, stále live streamuje, stále natáča videa, keď toľko to peňazí má z TikTok live streamu. Keď toľko to peňazí ľudia naposielajú, vy sa absolútne nemôžete čudovať, že ju nezastavíte a že sa jej nemôžete zbaviť. Keď toľko to peňazí ona zarobí spolu s Honzom. To je insane. Ďalej v útorok Shopal Gadel získala 2100 diamantov, čo je akože dosť blbé. Získala o mnoho násobne menej než v pondelok. Takže celkovo diamantov získala už za 2 dní 42 400 diamantov. A v ten útorok získala iba 10 eur a 50 centov, čo není veľa. Oproti 201 eur a 50 centov, čo získala pondelok. A Shopa Honza zarobil 0. Aké smutné, 0 zarobil. Asi tedy nestreamoval. Asi určite. V stredu zarobila Shopal Gadel 14 700 diamantov, čo sa rovná 73 eur a 50 centov, alebo 1768 korún a 30 halierov. A v stredu Shopa Honza získal 10 700 diamantov, čo je 53 eur a 50 centov, alebo 1287 korún a 10 halierov. V štvrtok získala Shopal Gadel 25 800 diamantov, čo jej dáva 129 eur, alebo 3103 a 50 halierov. Takže spolu za 4 dní streamovania už získala 414 eur a 50 centov. A v štvrtok získal Shopa Honza 10 500 diamantov, čo je skoro rovnako ako v stredu, čiže 52 eur a 50 centov, alebo 1263 korún. V piatok získala Shopal Gadel 29 500 diamantov, čo vo výsledku je 147 eur a 50 centov, čo je 3548,60 korún. Piatok Shopa Honza zarobil 15,1k diamantov, čo je 75 eur a 50 centov, alebo 1816,40 korún. Potom v sobotu Shopa Honza zarobil 0, Shopal Gadel zarobila iba 2000 coinov, čo je 10 eur. A vo finálny deň v nedelu získal Shopal Gadel 9800 diamantov, z čoho mala čistý zisk 49 eur alebo 1178,80 korún. A Shopa Honza získal v nedelu 8,7k diamantov, čo je 43,50 eur alebo 1046,50 korún. Takže finálne Shopal Gadel za 7 dní od pondelka do nedele zarobila pomocou TikTok livestreamu, jej naposielali ľudia 621 eur alebo 14 940 korún za 7 dní. A Shopa Honza zarobil celkovo za 7 dní 414 eur alebo 9960 korún. Čo je absolútny extrém, že toľko to peňazí im ľudia naposielali, chápete to? Po všetkých tých kauzách, po všetkom to? To je crazy. A viete, koľko títo dvaja zarobili za týždeň pomocou TikTok livestreamu? 1035 eur alebo 24 853,10 korún. Toľko to nezarobí bežne ani normálny človek za mesiac. Nie je to ešte za týždeň pomocou TikTok livestreamu. To je úplne crazy. Takže kebyže mám ísť podľa tohto, koľko si Shopal Gadel zarobí za jeden týždeň pomocou TikTok livestreamu, tak by mi vyšlo, že Shopal Gadel si zarobí za mesiac 2484 eur alebo 59 760 korún. Toto je samozrejme iba priemer. Môže zarobiť kľudne viacej, kľudne menej alebo okolo tohto čísla. Chápete? Za mesiac. A Shopa Honza, kebyže takto si dobre ide,
tak priemerne za mesiac zarobí 1656 eur alebo 39 840 korún. A spoločne za mesiac, kebyže takto im to dobre ide, za mesiac takto na TikTok livestreamu by zarobili 4140 eur alebo 99 600 korún. Za mesiac na TikTok livestreamoch. Šopal Gala, Šopa Honza. Dovolím si tvrdiť najnenávidenejšie osoby na Česku, Slovensku. Toľko to peňazí im ľudia pošlú. A z tejto sumy si TikTok zobral 50%. Takže za mesiac by si zobral 100 000, kebyže máme podľa tohto. Oni zarobia 100 000, TikTok si zoberie 100 000. To je úplne šialené. Kebyže má byť na mne, tak minimálne 75% creatorovi a 25% tej firme. V tomto prípade TikToku. Alebo minimálne 70 na 30. 70% creator a 30% tá firma. Ale nie 50 na 50. To je úplne crazy, že si 50% zoberie TikTok z týchto peňazí. To je trošku mimo. Takže dúfam, že som v tomto videu všetko vám vysvetlil. Dúfam, že ste tomu pochopili. Dúfam, že oceníte moje sexy tabuľky. Dúfam, že oceníte moju prácu, pretože som every day musel pozorovať Šopa Gala a Šopa Honzu, koľko peňazí zarobia. Potom som to musel prepočítať z diamantov na evra, potom z evra na koruny. Dúfam, že to oceníte veľkým lajkom. Dúfam, že mi napíšete nejaký komentár. Dúfam, že toto video hlavne budete zdieľať. Dúfam, že si toto video pozrie čo najviac ľudí, pretože takéto video som ešte nevidel tu na Česku alebo Slovensku, ktorý by analyzoval Šopa Gala a Šopa Honzu, koľko každý deň zarobia a koľko zarobia za celý týždeň, presné sumy, presné čísla na TikTok livestreame. Takže dúfam, že to oceníte. Budem rád za subscribe a dovidenia.